Na tomto vojenskom cintoríne sa stále odohrajú nejaké záležitosti v súvislosti s nájdenými ostatkami červenoarmejcov, ktorí sú postupne vkladaní do jednotlivých hrobov. Ja by som poprosil pána doktora Doriča, keď bol taký dobrý, a trošku nám priblížil jednu príhodu, ktorú riešil, a riešil to so pozostalými, ktorí hľadali svojich potomkov a našli ich tu na vojenskom cintoríne. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Ja za 30 rokov pôsobnosti v tomto meste mám kopu známych kamarátov, ktorých dedovia, otcovia tu ležia. Ale nezabudne na 3 príbehy. Jeden je spoločný svojho času, ako člen hádzanec sme boli v Rostove a mimo iného som stretol človeka náhodne v meste, ktorý sa ma spýtal, odkiaľ si? Ja hovorím, že do Slovenska. A skáďal si z Michalovic. A hovorím, a ja to mám pochovaného otca. Preto aj dneska som mu bol položiť sviečku, lebo včera mi volal a hovorí, Gabi, nezabudni. Ale s týmto je spojený ešte ďalší príbeh. Jeho otec padol 16.6.1944 v dedine Giglovce, to je pri Domaši. Z okolností prišiel tu ďalší Rus z Moskvy, Montikov, a keď som ho priviedol ku hrobu jeho otca, zistili sme, že oni dvaja ležia vedľa seba, ktorí padli jeden deň v jednej dedine. Pravdepodobne sa poznali. A jednoducho týchto dvoch ľudí som dal dokopy v Moskve. Čiže to je jeden príbeh. A ďalší príbeh leží pán Kuchtarov. Jednoducho je to tiež Rus, dneska už možno Američan, ale veľmi veľa urobil pre tento cintorín a aj ten kríž, ktorý je pred budovou, teda pred vchodom na cintorín, dal vyrobiť a doniesť on a z Moskvy. Čiže je to historické, je to zaujímavé a vedeli sa to rozprávať o mnohých ďalších. Jednoducho, ja chodím, áno, aj kvôli histórii, kvôli tomu, že jednoducho za oslobodenie ďakujeme tým, ktorí aj tu ležia, ale jednoducho chodím kvôli tým, ktorí tu majú svojich príbuzných a nemôžu dneska tu prísť. Ďakujem veľmi pekne, pán predseda, že si mi dovolil trošku zaspomínať a povedať, že jednoducho tento cintorín je aj o ľuďoch. Nie je to o ideológii, nie je to o politike, je to o ľuďoch, ktorí tu ležia. Títo ľudia sa podielali na našom oslobodení. A ich potomkovia si zaslúžia, aby sme ich dedom, otcom zdali úctu. Ďakujem veľmi pekne. Pokiaľ niekto cíti potrebu povedať nejakú myšlienku, nech sa páči, ale ja vám poviem, že ja vás mám rád a verím, že toho roku príde k takej zmene, že už žiadne tiché kladenie vencov nebude, ale vždy to bude úctou takou, ako si osloboditelia zaslúžia. Prajem vám pekný deň a vo voľbách držme spolu.